Takže nachádzame sa opäť v Národnom parku Slovenský raj a dnes by sme chceli prejsť roklinu Veľký Sokol. Je to jej začiatok, dá sa povedať. Po mojej ľavej strane je vstup do rokliny Malého Sokola, ktorý je od XY roku uzatvorený, kde bola vytvorená zóna ticha z hľadiska ochrany prírody. Ale v tom Veľkom Sokole je zo pár pekných vodopádov. Po ľavej strane sú mohutné skalné vapencové steny, ktoré dosahujú výšku skoro 200 metrov. Je tam kvetená, nachádza sa tam aj plesniec alpinistu napríklad. Roklina Veľký Sokol je najdlhšia tiesňava slovenského raja, ktorá je sprístupnená širokej turistickej verejnosti, je značená žltou turistickou značkou a vedie korytom riečiska potoka. Pred chvíľou sme prešli dvomi najvýraznejšími vodopádmi, ktoré sa nachádzajú v tiesňave Veľký Sokol. Jeden bol veľký vodopád, ten druhý malý. A pokračujeme tiesňavou smerom hore k rokline Rotovej. Nachádzame sa v rokline Rotovej, ktorá bola pomenovaná podľa badateľa a objavovateľa prírodných krás slovenského raja Martina Rota. Táto roklina je súčasťou tiesňavy Veľký Sokol. Nachádzame sa v závere Rotovej rokliny. Samozrejme, dolina pokračuje ďalej zhruba kilometer k putaču s názvom Gľadská cesta. Je to nenáročná túra, čo sa týka technického prevedenia tejto doliny, ale je náročná z časového hľadiska, čiže treba si plánovať skorý raný odchod na túto túru.